jednu z prvých informácií o mne napísali novinári, že mám rád šport. Čo je aj pravda a nie len v nejakej verbálnej rovine. Vidíte, že tu mám dokonca až 3 bicykle. A nie je to veľa, lebo každý z nich, keď som bol na horách, ja som prišiel zo stredného Slovenska, to je veľmi dobrý bicykel, tí, ktorí troška vedia jazdiť po kopcoch, je, že taký freerideacký. Downhill to nie je, lebo to už dole kopcom, keď sa človek pustí, to už je veľmi nebezpečné, a zvlášť pre kňaza. Ale na také kopce je to vynikajúci. A potom po rovinke, troška nejaké kopce, používam tento, to je taký cross country. No a samozrejme po ceste po silnici je výborný Gauskový. A ja verím tomu, že predsa len cirkev troška tak vyrastá aj z toho strachu z tela. Keď ja som morálny teológ a vnímam takú väčšiu a väčšiu otvorenosť nakoniec aj pre tú fyzickú lásku. Pre mňa bolo potešenie, keď práve nemecký pápež, môžem povedať, Ratzinger, Benedikt XVI, svoju prvú encykliku nazval, že Boh je láska. A ja som tak troška aj s úžasom pozeral, že on zasa píše skutočne v tých prvých stránkach o rozmere lásky muža a ženy. Ján Pavol II napísal veľmi krásnu knihu o teológii tela, kde on prirovnáva vlastne ten telesný život a lásku k čomusi tak mocne duchovnému, ktorá sa potom aj prejavuje v tej liturgii. Ja myslím, že cirkev ešte mnoho musí objaviť práve, lebo iným spôsobom, ako žiť duchovne, nevieme len v svojom tele. Mimo tela to aj žijú anjeli, a my anjeli nie sme, ale tu cirkev ešte čaká asi dlhá práca, ešte pochopenie tiež, že nemôže vstupovať do tohto priestoru len tým nie, nesmie sa, to sa nám nepáči, ale musí byť aj pozitívna a pripraviť skutočne niečo tak pekné, lebo ja verím tomu, že dokážeme. Čítal som teda aj tú teológiu tela od Jana Pavla II. A bol som fascinovaný, ako ďaleko išiel. Jeden môj priateľ hovorí, že to je tak pekne napísané, že sa mu zdá, že Ján Pavol II. Tomu až veľmi rozumel. Môže byť? Či ešte chcete jedno koliečko, či už... Ešte... Keď riešime niekedy otázky o sexualite, sa musíme že vždy taká otázka, že kde pribrzdiť vášeň. Ale málo keď sa rieši otázka, keď už tej vášne nie je. Pripomenul som si, ako mi raz jedna žena hovorí, že už 14 rokov ju muž neobjal, ako necíti potrebu, hoci bývajú spolu, necíti potrebu jej preukázať lásku, aj tú sexuálnu. Tak mi to prišlo aj ľúto a som si uvedomil, že niekedy tak aj v tej cirkvi tlačíme, aby toho nebolo toľko, dajme tomu, aby tá vášeň nebola až taká nezriadená. Ale málo hovoríme o tom, a čo keď žiadna vášeň nie je. Či to tiež nie je chyba aj zle, keď napríklad ten muž už necíti potrebu milovať svoju ženu, alebo sa k nej priblížiť, objať ju, dokonca za roky, rokuce. Čiže je to ťažké previnenie. Skutočne, ako keby sme toto už nevedeli zhodnotiť. Vieme, kedy ma natáčajú, či môžeme rozprávať. On má mikrofón, tak všetko, čo hovoríme, ostáva zachytené pre históriu. Pane Ježišu Kriste, preukáž nám svoju milosť, ako si to už mnohokrát v našom živote urobil, všetkým tým, ktorí dúfame v Tvoju dobrotivosť. Prosíme, požehnaj toto víno. Trnava je veľmi svojská. A prísť do Trnavy robiť trnavského arcibiskupa je asi ťažké. Myslím si, že pán arcibiskup Bezák tú rolu zvláda, ako ste mohli aj dnes vidieť pri tejto príležitosti, keď posvetil 89 vzoriek vín z Trnavy a okolia. A veľmi na ňom oceňujem, že dokáže sklbiť to evanjeliové s tým, ktoré žije bežný Trnavčan denne. Viacerí máte poháriky v rukách? Čo to je? To je sladký urbát. To je patron vinárov, že? Takže ste sa do toho pustili tak na novo? Či mali ste? Prvý rok som tu a hneď prvý dojem je ohromujúci. Takmer som to nestihol a som... V tejto oblasti bola dávna stará história, mnohostáročná, výborného vína. Potom žiaľ prišiel komunizmus, ktorý videl všade len kukurice a pšenice. Takže až po roku 90 sa začína obnovať tá história. Vidíte tu množstvo vinárov, čo je úžasné, ktorí už vedia vytvoriť tak vynikajúce víno, že človeku nie je ľúto za žiadnym iným pitím. A ja chcem ponúknuť aj tie priestory arcibiskupského paláca, úradu, aby vinári cítili, že ich práca, vôbec víno, všetko to, čo môžeme v tom hrozne nájsť,
bolo takým božím požehnaním a preto raz za rok robíme aj takúto veľkú akciu požehnania mladých vín. Februára, keby ste chceli, môžete aj verejne prísť. A čo máte 18. Máme Suzovskú 15. No, 15 kilometrov. Však ale Boha pri sebe. vám spravíme inú kategóriu. 1,5 mi spravíte, 1,5, to by som ešte predal. Tam máte iných bežcový na 15 kilometrov. Osobný vlak, smer Poprad-Spišská Sobota, Matejovce pri Poprade, Studený potok, Úzovce, Kežmarok, Spišská Belá zastávka, Podolínec a Stará Ľubovňa. Dobré ráno. Ktorým smerom ide? Rada by som sedela smerom vlaku. Toto je iné cestovanie. A ako pred 70 rokmi, myslím, že by sme... Dobre. Áno, tak práve vychádzame z Popradu. Krásne ráno je. Nádherné Alpy, vidieť naše slovenské Alpy, Tatry. A pomaličky sa vlak hýbe smerom na Žilinu, kde nastúpia židovskí študenti. A potom pôjdeme cez Žilinu hore na poľské hranice. No a potom v Poľsku až na to miesto, kde je tento vlak vypravený do Osvienčimu. Takže vážená pani premiérka Iveta Radičová, vážený pán prvý podpredseda vlády Slovenskej republiky a minister dopravy Jan Fikel, vážený pán rabín Baruch Majers, excelencia monsignor Robert Bezák, vážený pán generálny biskup Miloš Klátik, vážení prítomní, milí študenti, vážení hostia. Dovoľte, aby som vás čo najsrdečnejšie privítal v spomienkovom vlaku, ktorý železničná spoločnosť Slovensko vypravila pri príležitosti... Jedna vec, čo si musíme povedať, je, že človek to nie som len ja, to sme aj my. Každý z nás rastie v nejakom prostredí a keď to prostredie zle nastaví tie parametre, tak mám to riziko aj ja, že zle vyrastiem. Samozrejme, ja si myslím, na to zabúdame niekedy, každý tak ako videl sám seba ako individuum. Ale predsa my žijeme aj v nejakom spoločenstve, spoločnosti. A keď to je zlé, povedzme aj tí nacisti, samozrejme, že v tej krajine, v tom Nemecku, v tom čase mali všetci veľmi blízko tomu, aby začali odsudzovať Židov, lebo to bola spoločenská požiadavka. A prišla chvíľa, keď začali vyvážať napríklad Židov zo Slovenska, začali aj teda v dedine, kde žili moji starí rodičia. A keď vtedy teda museli ich brali, tak im nenechali, žiadny majetok im nenechali zobrať so sebou, samozrejme, však do dobyčích vagónov. A môj starý otec na tej burze kúpil nejakú lampu, došiel stadia, ale stará mama sa pýta, odkiaľ to máš? No tam predávajú po tých Židoch, čo ich vyvážajú. V momente sa s tým otoč a vráť sa späť. Či nevidíš, čo s tými ľuďmi robia? Aurelia Vajsová, 20-ročná. Edita Klainová, 24-ročná. Margita Braunová, 25-ročná. Terézia Millerová, 41-ročná. Margita Friedmanová, 17-ročná. Regina Vajserová, 28-ročná. Alica Štárková, 23-ročná. Charlotta Bittermanová, 21-ročná. Valéria Friedbergerová, 17-ročná. Tí ľudia, ktorí tu boli takí ako ja. Boli to, ako som to čítal, niekedy obyčajní, aj tie sesáci, že boli krajčieri, pekári, nejakí murári tiež. A zrazu dostali sa k moci a úplne sa zmenili. Takže taký strach, ako keby aj zo seba samého. Že nechcem to ani skúšať, aby som skôr povedal, že Pane Bože, nedávaj mi takú možnosť takej moci, aby som zistil, aj koľko zla vie byť vo mne. Takže radšej ten normálny život by som mal rád. Čo sa stýka z takých vážnych skúšok, možno aj to, keď som dostal takú žiadosť, že byť v Trnave arcibiskupom, lebo to zase nie je nejaká skutočnosť, ktorú by som si mohol nejako si vytvoriť, ani hypoteticky. Je to taká otázka, že už tej kompletnosti, na ktorú by som sa bol mal životom pripraviť. Ako by som povedal, že dostal som ponuku od toho najvyššieho a on tej ponuke, aké mi povedal, že si kompletný. No ale ja musím priznať úprimne, že až taký kompletný zasa nie som, aby som na tej úrovni biskupa po každej stránke vnútornej, vonkajšej bol tým človekom možno, ktorý si zaslúži tú pozornosť, ktorú aj teraz vnímam. A to môže byť skorej, ale taká, ja by som to chcel, aby to bolo pozvanie k skorej pokore. Nejakej takej šanci ďalšieho rastu a dozrievania, dospievania, ktoré nikdy nekončí. A
a nejakej takej hrdosti. No vidíte, že ako ďaleko som sa dostal, teda aký som ja, teda človek, počúvajte ma, pýtajte sa ma, odpoviem vám. Niekedy som troška nešťastný všetkých tých otázok, lebo sám cítim, že na mnohé človek bude mať odpovede až vo chvíli smrti. No, a tu ešte by som nechcel zatiaľ, ešte tak ďaleko ešte by som nechcel byť, aby som tú odpoveď už mal. Zrazu sa ukázalo, že arcibiskup môže byť normálny človek. Že to môže byť človek, ktorého mladí ľudia počúvajú, ktorý otvorene hovorí o tom, čo je pre neho Boh, ktorý otvorene hovorí o tele, ktorý hovorí o prejavoch lásky. A to je taký nezvyk na Slovensku, že to vzbudilo obrovskú pozornosť. Na Slovensku sú ľudia zvyknutí, že biskupy hovoria nudné frázy dokola. Pretože naozaj Boh nás má rád a otvára nám svoje srdce, takže my chceme tiež tak ukázať tú takú radosť z ľudí, z dobrej vôle. To by som prijal všetkým, ktorí budete v Ríme. Navštívte Baziliku svätého Pavla za múrami, kde sú všetci pápeži vykreslení. A myslím, že v prvých 5-6 storočiach tí pápeži sa nejako neodlišujú svojím výzorom, obliekaním tiež od ľudí, ktorí tedy bežne žijú. Až potom neskôr začína taká klerikalizácia, že už vidieť, že to už je niekto iný, že už to vyčlenenie. A tak by som iste bol rád, keby tak sme troška boli takí normálni v tom a nejako sa veľmi nevyčleňovali. Sú chvíle, keď ja cítim sám, že tam musím byť ako biskup. Ale sú chvíle, a tých je tiež dosť, keď som obyčajným Robertom Bezákom. Teraz preto aj tu vernisáž robíme, aj túto výstavu, aby sme sa aj my inšpirovali. A dúfam, že sa mi podarí tiež pripraviť oblečenie, ktoré v tej katedrále našej ešte zažiari aj novou modernosťou. A nemáte strach, že třeba budete sloužit mši na stadionu a přijde vám tam sice 10 000 lidí, ale zavolají vás do Říma a už to nebude příjemné a řeknou a dost. A dosť. Ale tak dúfam, že ma druhý nezavolajú. Až také ambície nemám. A keby som do toho Ríma mal ísť, ale nechcem to zakríknuť, Boh chráň, ani o tom nerozmýšľam, tak by som kus tej modernosti aj ja vedel priniesť. A já jsem nemyslel, že vás povolají do toho Říma, aby vás, myslel, že vás udělají papežem, ale já jsem nemyslel, že vás zavolají, aby vás tam pokárali. Ale nie, na pokáranie nie zasa, lebo na jednej strane fakt je, že do tej trnavskej diecézy som vstúpil s tým, že sa začína pomerne veľká premena aj toho takého geografického, cirkevného uloženia alebo usmernenia. Vieme, že niekedy bola tá Trnava jedna z tých najväčších diecéz a nielen na Slovensku. Teraz je rozdelená, časť bola vyčlenená pre Bratislavu, časť pripadla v Banskej Bystrici, časť Nitre. Takže my sme sa stali takou pomerne malou diecézou s možno veľkou bývalou slávou. A teraz ide tak troška aj o to, aby sa nám podarilo nejakým dobrým, múdrym spôsobom budovať aj tú zmenšenú diecézu. To ja skôr chcem vnímať aj tie vizitácie, aj tie návštevy ako snahu nám pomôcť a nie robiť to ako nejakú takú vizitu pacienta, ale pomôcť tomu, kto tvorí novú budúcnosť.